Porozprávam vlastne, teda takto začnem, mnohí z vás sa pozastávali, že čo je tu napísané na toto obrázku, teraz vám to vlastne vysvetlím, je to také pekné arabské slovo huria, znamená to sloboda a vlastne celá tá prezentácia bude o niečom, čo ma formovalo posledné roky, čo ma baví a v čom vlastne nachádzam ja svoju nejakú osobnú slobodu. Takže tak na začiatok, že ukážem vám, že možno ako si dnes mnohí ľudia vybavujú Blízky východ, alebo je to o cestách na východ primárne, tá moja prezentácia, keďže som pochodil zo pár krajín na Blízkom východe, tak mnohí z vás dneska aj z médií si vybavujú Blízky východ. Niekedy takto je to ikonický záber na bojovníka tzv. Islamského štátu s čiernou vlajkou, čiže je to také nejaké negatívum, čo sa k nám dostáva. Prípadne sú to nejaké bombové útoky, či už v Iraku, v Afganistane, teraz v Sýrii, alebo napríklad takéto zábery na zničené štvrte v Sýrii, kde sa vlastne už 4 roky bojuje medzi vládou a rebelmi. Alebo sú to teraz aktuálni utečenci, čiže vlastne migračné vlny, ktoré spôsobili aj práve konflikty v regióne, kde som sa pohyboval. Ale Blízky východ je o niečom inom, alebo pre mňa bol o niečom inom. Pamätám si ho napríklad aj takto. Bolo to miesto, kde som stretol ľudí v podstate z celého sveta. Drobná zmena. Prípadne sú to miesta, kde som bol, kde v podstate našinci by nevydržali ani niekoľko dní prežiť a proste ľudia tam normálne žijú, fungujú. Prípadne, čo mňa zaujalo, tak vlastne taká tá pohostinnosť ľudí, kde vás ľudia, aký ste úplne cudzí človek, dokážu pozvať k sebe domov, k sebe do obývačky a viete sa s nimi proste rozprávať, že nemajú také nejaké zábrany, jak ľudia v Európe. A sú to aj tisícročné metropoly, ako je napríklad Tunaká Hira, alebo zaujímavé prírodné úkazy, ako je napríklad Mŕtve more, ktorom sa hovorí, že sa tam nemôžete utopiť, pretože tá voda vás nepustí dole. Pretože tak hustá od soli, že vlastne sa viete na ňu iba položiť a relaxovať. Takže vlastne ten Blízky východ je vlastne niečo medzi tým, ako som ho zažil ja a niečo medzi tým, čo teraz vidíme v médiách. Bohužiaľ, mnohokrát sa to teda prikláňa k tým prvým obrázkom v súčasnosti. Čiže tak, že keď niekto nemá predstavu, tak že Blízky východ môžeme brať, že je to vlastne od Atlantiku až niekde po Afganistan na východe, čiže je to obrovské územie. A nie je to len o Araboch, o moslimoch. Na Blízkom východe žijú Turci, žijú tam Iránci, žijú tam Berberi, Kurdi, čiže je to mnohoetnická oblasť, nie je to čisto len o islame, o Araboch. Žijú tam Židia, kresťania, zoroastristi, moslimovia. Čiže to veľmi, tie krajiny a to zloženie tých krajín je veľmi pestré. Čiže ako som ja začal s Blízkym východom? Ja som vlastne začal cestovať na Blízky východ do Sýrie. Tam vlastne vedli moje prvé cesty. A vzniklo to tak, že začali sme študovať na vysokej škole arabčinu a mali sme učiteľov zo Sýrie. A bolo to také, že nás akože motivovali, že sme sa mohli učiť arabčinu, tam sa rýchlejšie naučíme. Dali nám tipy, že čo kde vybaviť. Čiže sme si povedali asi 4 spolužiaci, že prečo nie, tak poďme to skúsiť na mesiac. No a išli sme vlastne na Damašskú univerzitu študovať arabčinu. A do Sýrie, keď sme prvýkrát prišli, tak sme boli nevyspatí, prileteli sme tam a bol to obrovský kultúrny šok pre nás, pretože ten život na ulici v blízkovýchodnej metropole je úplne iný ako na Slovensku. Ľudia sa inak chovajú, doprava je úplne tam platí pravidlo, že kto trúbi, ten ide. Takže tam nemáte kľud vôbec, ráno vás o 5:00 budí muezin z mešity, keď máte náhodou mešitu niekde blízko. Tu vidíte vlastne na obrázku centrum Damašku, na ľavej Hotel Four Seasons a v strede je rieka Barada, ktorá preteká Damaškom. V súčasnosti vyzerá skôr takto. Na starých fotografiách boli ešte lode na nej, teraz ju preskočíte. A Damask je zaujímavý tým, že je to vlastne, on si nárokuje titul najstaršie nepretržite obývané mesto na Zemi. Čiže po 1000 ročia tam ľudia kontinuálne žijú a menia sa tam proste náboženstva, kultúry. A keď sa vlastne prechádzate Damaškom, tak je to zaujímavé v tom, že je tam množstvo pamiatok, niektoré sú niekoľko tisícročné rímske stĺpy, ale nachádzajú sa kdekoľvek v tom starom meste, že môžete sa ich dotknúť, môžete si na to sadnúť. Nie je to ako niekde v múzeu, že
že nemáte prístup k tým pamiatkám, že tí domáci to vôbec nevšímajú, pre nich je to úplne bežné a pre Európana je to zaujímavé sa prechádzať pomedzi fakt, že niekoľko tisíc ročné pamiatky. Staré mesto Damašku je zaujímavé tým, že ono vyzerá takto nejak, keď sa prechádzate tými uličkami. Keby ste odstránili tie elektrické káble, tak máte pocit, že ste niekde v 10. storočí, že tam zastal čas. Tie budovy sú nezaujímavé zvonka a ono to vlastne odzrkadľuje taký ten princíp orientálneho prístupu ku kráse, že vlastne zvonka je to obyčajná budova, ale to nádherné sa práve skrýva vo vnútri. Čiže keď tam niekto aj vtrhol do toho mesta, tak vôbec netušil, že čo je za tými múrmi. Že takto to vyzerá zvonku, úplne obyčajné, povedzme, že schátralé budovy a vo vnútri sú to často paláce. To je len taký akože jeden záber. Nedával som tam viacej fotiek, že častokrát to bývajú proste s fontánov, zdobené, proste krásne nádvoria, vyrezávané drevené nábytky a podobne. Ja som napríklad býval v podobnom dome, ako je toto, nie až v takomto luxusnom, toto je Dánsky inštitút, čiže je to tak akože dom bohatého kupca. Ale viete v podstate, alebo vedeli ste, že keď ste išli do Damašku a chceli ste tam proste bývať v starom meste, tak v podobných domoch ste mohli bývať ako študenti. No a o tom, že vlastne že to nebolo len o nejakom učení, tak v podstate ani to také, že striktné, že nemôžete nič na tom Blízkom východe. Častokrát sme tam povyvádzali také veci, že sme radi. A napríklad aj s tým alkoholom to tam nebolo až také prísne. Niekedy to dopadlo takto, holí bosí. Za tým je celkom pekná storka, kde sme boli na žúrke so zahraničnými novinármi. Neviem, či ste pili niekedy arak, to je ako grécke úzo, je to anízová pálenka, 50-ka. Ona sa mieša s vodou, aby to bolo proste jemnejšie. Proste tak sa to pije. A keď to pijete čisté, tak ja som to nazval, že to je teleport. No to sa proste ráno zobudíte niekde. Ja som si niekedy myslel, že sa zobudím doma v posteli, ale na Slovensku. No proste akože nemáte vôbec poňatia. No ja som už bol taký celkom nabudený na jednej žúrke a už som tam dobecal do jednej jordánskej novinárky a už mi tak akože naznačovali, že už si akože zoberte domov. Kamoška ma zobrala, cez mesto samozrejme ma hneď vyzulo, najskôr sa jedna žabka otrhla, potom druhá a išiel som cez celé mesto takto, zdravil som všetkých policajtov, všetkých vojakov, úplne nadraty na maximum a tie nohy boli úžasné na druhý deň, lebo som pozbieral všetky odpadky, čo sa proste povylievajú na ulici. A samozrejme som strátil teda topánky, musel som volať kamošovi, že prepáč, zobudil som sa v starom meste u kamošky, že mohol by si doniesť topánky a stratil som aj kľúče od bytu, takže by si mohol rovno vymeniť zámky. Takže mal som mňa radosť. Prípadne, to je storka. Denodenne sme chodili okolo takého zaprášeného Porsche s vyfúčanými gumami. A mňa samozrejme raz napadlo, že to je nedôstojné pre to Porsche, že poďme ho umyť. A neviem, proste nejak sa akože nahalúzili aj kamoši. A zaujímavé na tom je, že to auto na druhý deň nebolo, proste zmizlo. A čudujem sa teda, že v tej krajine, v ktorej sme boli, že sme nezmizli my na druhý deň, lebo Porsche tam nie je úplne že bežné auto. Takže dajú sa zažiť všelijaké veci na Blízkom východe. Niekde by som to neskúšal, no a niekedy potrebujete veľa šťastia na to. No, Sýria sa ale zmenila od 2011. A v podstate spôsobila to arabská jar, ktorá sa odštartovala vlastne v Tunisku, kde sa jeden chlapík upálil na protest proti vládnej politike a to vlastne odštartovalo revolúciu, ktorá zvrhla niekoľko 10 ročí trvajúci režim za v podstate krátky čas, za pár týždňov, za pár mesiacov. Na tým sa inšpirovali napríklad ľudia v Egypte, kde zvrhli zase Mubaraka po 40 rokoch vlády, začalo sa bojovať proti Kadáfimu v Líbii. No a vlastne ten režim v Sýrii bol taký, aký bol, tiež bol autoritársky, 40 rokov trvajúci, čiže tí ľudia tam začali uvažovať, že aj oni by mohli proste zmeniť krajinu, že už tam nechcú tých ľudí, tie elity, ktoré im vládli 40 rokov a videli, že teda, že v Tunisku to išlo rýchlo, v Egypte sa tiež vzdal režim veľmi rýchlo, tak dúfali teda, že to tak bude aj v Sýrii. No a vlastne ja som mal vtedy chvíľku pauzu, nechodil som do Sýrie, nejaké 2 roky som tam nebol. Ale mal som kopec kamošov, ktorí boli napríklad aj aktívni v opozícii, keď začala tá arabská jar. No a ono to bol taký strašne zvláštny feeling, že ja som tú Sýriu poznal a som veril, že v podstate sa zmení takisto ako Egypt, Tunisko, veľmi rýchlo, čiže som sa ponáhľal do Sýrie paradoxne, keď väčšina ľudí odchádzalo, naše ministerstvo dalo odporúčanie necestovať.
Ale ja som vlastne tam išiel na 3 mesiace v lete, keď sa začalo povstanie a protesty proti režimu, lebo som dúfal teda, alebo predpokladal, že sa to zmení akorát tie 3 mesiace, keď tam budem. No, situácia je iná, vieme, ako to vyzerá v Sýrii teraz. No vlastne v Sýrii vyšli 100 000 ľudí do ulic, začali protestovať mierovou formou proti režimu, než to režim zareagoval troška pre nás absurdne, začali proste strieľať do demonstrantov, začali zatýkať opozičných aktivistov, mučiť ich, proste ľudia tam mizli. No a vlastne vždy, keď sa niečo takéto stalo, tak zase vznikli nové protesty, ešte väčšie, že tam boli napríklad v Homse, v Hame protestovalo fakt, že niekoľko 100 000 ľudí. No to postupne eskalovalo až do takej miery, že vlastne začali dezertovať vojaci zo sýrskej armády, lebo nechceli útočiť voči vlastným ľuďom a začali formovať tú slobodnú sýrsku armádu, o ktorej sa aj teraz ešte hovorí, že to boli vlastne Sýrčania, vojaci, ktorí vlastne sa prikladili na tú opozičnú stranu. No vtedy vlastne začalo ísť do tuhého, lebo vtedy začal už aj režim nasadzovať armádu a v podstate v tomto momente, keď už sa rozhodli, že už nemá význam protestovať, že už ideme teda akože bojovať, lebo nemá význam sa vždy postaviť proste do demonštrácie, nechať sa zastreliť, tak vtedy vlastne pre mňa skončila Sýria tak, ako som ju poznal, lebo vtedy už začala vojna, ktorá trvá dodnes a zničila v podstate krajinu celú. To na obrázku, že nebolo to len o tých protivládnych demonštráciách, ale našli sa aj takí, ktorí podporovali prezidenta, že toto je napríklad záber z Damašku, kde bola demonštrácia za vládu proti tým protivládnym demonštráciám. A to je také, že to poznáte, že keď je niekde akože takéto nebezpečenstvo, nejakých zásah alebo samovražedných atentátnikov, tak sa nemáte zdržiavať v dave. A my sme proste raz vyšli z obchodu a ocitli sme sa presne v strede takéto demonštrácie. A to vás proste iba žuje, idete s tým cez celú ulicu, takže sme len tak trpli a snažili sme sa odtiaľ dostať preč. Tu som dal jednu fotku, ktorá mi prišla ako dosť čierny humor. Je to vo vládnej štvrti v Damašku, pred nejakým domom alebo pred nejakým úradom. A na to, aká bola situácia v Sýrii, tak to bol akože dosť čierny humor. No a v podstate, ja keď som tam bol, tak som sa aj stretal s tými ľuďmi, ktorí boli v opozícii, ktorí už otvorene hovorili o niektorých veciach. Napríklad som častokrát vedel, že vtedy a vtedy niekto dezertuje z armády. Tam a tam, alebo že tam bude protest. Že akože paradoxne som bol pri nejakých veciach, alebo som počul veci, o ktorých ešte ani vláda nevedela dopredu. Čiže napríklad dneska som rád, že mám všetky nechty na prstoch, že mi na to neprišli, že sa s takými ľuďmi stretávam vtedy, alebo proste nemali čas ma riešiť. V tej dobe. Akože nezapájal som sa nejakým spôsobom, len ma to v podstate zaujímalo, lebo sa to týkalo mojich kamošov, mojich známych, tak v podstate som sa s nimi stretal a počúval som tie príbehy. No a to som dal len tak pre zaujímavosť. Sme mali 2 zvieratka na Vite. Som vlastne býval poslednýkrát v tom 2011 s českým novinárom a on ich nazval Pilsner a Urquell. To som im sem dal. Že to bude také akože taká pripomienka domova, korytnačky. No a aby som vlastne nejakým spôsobom zamaskoval alebo legitimizoval tú svoju prítomnosť v tom 2011, tak som sa musel prihlásiť do školy, aj keď som nejak nemal náladu v tej dobe študovať znova arabčinu, ale to bola vlastne podmienka mojich víz, že som tam študent, čiže nemohol som tam nechodiť do školy a byť tam 3 mesiace, lebo by to bolo asi podozrivé. A potreboval som nejakú vlastnú alternatívu, tak, lebo Damašská univerzita je pomerne drahá, mesačný kurz, tak som sa prihlásil do islamskej školy. Ste v kľude? Išlo čisto len o to, že proste mala vtedy jeden z najlepších jazykových kurzov. A bol som tam asi jediný akože kvázi kresťan v tej dobe v triede. A bola to zaujímavá skúsenosť, pretože vôbec nejakým spôsobom mi ani tí učiteľia nedali pocit, proste ma brali, že on sa chce naučiť arabčinu a my tu proste perfektne učíme arabčinu, tak akože budíš. Že vôbec na nič ma akože neprehovárali, hodiny Koránu som vynechal, lebo sa mi nechcel stávať, nevidel som v tom zmysel a nikto to neriešil. No a v podstate po 3 mesiacoch situácia sa len zhoršovala, takže som nakoniec z tej Sýrie musel aj tak odísť a ja som nastupoval na doktorantúru, takže som nemal na výber. No a bolo to, vtedy vlastne to bolo také, ja som mal pocit, že neviem, či ste čítali román 1984 od Orwella. To je také akože
antiutopistický román, kde sú všetci kontrolovaní, sledovaní a tu presne taký pocit máte na takomto mieste, keď ste, akože ten Damas bol úplne pokojný, že tam sa nič nedialo, bol safe, ale keď sledujete správu, že čo sa deje za tým mestom, že v podstate sa nikam nemôžete pohnúť, neviete, či vás niekto sleduje, že ako to celé dopadne, že je to taký zvláštny pocit, nie moc príjemný. No a prečo práve do takýchto krajín, prečo cestujem? Jednak je to teda akože úplne iný svet, pre mňa je to neskutočný pocit slobody, keď môžem niekde ísť ako batvoškar, proste riešiť všetky tie situácie na mieste, proste vybrať sa do takýchto krajín. Sýria bola úžasná. Sice som vám ukázal teraz akože z toho posledného roka, z toho 2011, takú troška pokrutenú, ale vlastne ona ma inšpirovala cesta do ďalších krajín. Vlastne keď vznikla tá vojna, tak už som sa vlastne do Sýrie vrátiť nemohol, takže som sa začal pozerať po nejakých iných alternatívach, kam by som išiel. Ešte vám ukážem napríklad niečo, čo vlastne už dnes neuvidíte v Sýrii, kde som napríklad bol ja, ale už vlastne tie miesta neexistujú. Napríklad toto je Palmíra, o tej ste už asi počuli, sú to antické ruiny v strede Sýrie, tento rok ich dobil Islamský štát a v podstate ani tento chrám, ani tá kolonáda už neexistuje, lebo ich vyhodili do vzduchu, pretože im to prišlo pohanské a proste, že im to nefitovalo s ich doktrínou viery. Čiže tento chrám už tam dnes nestojí, ani táto kolonáda. Toto sú trhy v Alepe, niekoľkostoročné bazáry, kde sa vlastne bojovalo takisto medzi rebelmi a vládou a celé to vypálené, zbombardované. A to sú všetko akože pamiatky zapísané na zozname UNESCO. A napríklad táto 1000-ročná mešita tiež láhla popolom celá počas bojov v Alepe. No a keďže sme už nemohli cestovať ďalej do Sýrie, tak sme sa porozhľadli po niečom inom a vzniklo to z takej debaty, že kam pôjdeme v lete. Tak sme rozmýšľali, že tak niekam pôjdem možno stopom alebo tak. Kam už niečo spomínal, že by išiel možno do Santiaga, si dať takú že duchovnú očistú na púť, tak som povedal, že nebudeme troškári a pôjdeme rovno do Jeruzalema na takú akože kvázi púť. A chceli sme to prejsť po zemi vlastne, že z Bratislavy, alebo teda z Nitry stopom až na Blízky východ, lenže Sýria, Irak sú jediné dve krajiny, cez ktoré môžete prejsť po zemi do Izraela a tam boli vojny, takže sme sa nevedeli dostať, tak sme to upravili a prileteli sme priamo do Izraela a urobili sme si taký okruh cez Egypt, Jordánsko a Izrael. Vybavený takto na mesiac, mali sme iba spiatočnú letenku a zhruba teda nejaký plán, že kedy máme do ktorej krajiny vojsť, kedy výjsť a na mieste sme vlastne upravovali plán. Tu vidíte aj to tričko, ktoré som si dal dneska na seba. Není úplne, že už také nanosenie, ale potom vám poviem k nemu ešte príbeh ďalej. Čiže my sme vlastne boli pár dní v Izraeli, strašne drahá krajina, došla nám vlastne asi tretinu budžetu sme rozbili za 3 dní, mali sme tam byť mesiac. Takže sme uvažali, že teraz prúser, že viacej peniazy asi nebudeme mať. Tak sme rýchlo odišli z Izraela do Jordánska, lebo to je asi o 2/3 lacnejšia krajina ako Izrael. Precestovali sme ho celý na juh. No a potom ja som sa rozhodol, že pôjdeme loďou cez Červené more do Egypta, že nie po suši, že chcem proste zažiť loď cez Červené more. A išli sme vlastne z Akaby do Nuvejby, ale to bolo troška pekličko, to bola asi prvá taká vážna krízová situácia, ktorú som zažil na Blízkom východe. Nevedeli sme zohnať lístok na tú loď, boli vypredané. Nakoniec sme za $60 kúpili lístok, ale mysleli sme si, že to bude jak normálne miestenka do lietadla, že keď to stojí $60, tak vás posadia na tú loď a idete. A nakoniec to bolo také, že áno, že vy si kúpite lístok, ale postavte sa do rady. A tam akurát išli zo Saudskej Arábie na Ramadán domov všetci robotníci, čiže sme sa postavili do rady asi za 3000 ľudí večer a policajti a tí akože colníci nám povedali, že vaša loď už odišla. A pozeráme, že akože odišla, že máme lístok. Ale to je akože otvorený lístok. A že kedy ide ďalšie, že tu sa posaďte. A tá rada sa nehýbala. A cez deň tam bolo v Akabe, že 50 stupňov v tieni. A my sme sedeli na čiernom asfalte v noci a čakali sme, že či sa dostaneme na loď alebo nie. Keby sme sa nedostali, tak ja si myslím, že nás tam usmaží, jak omelet tu na tom asfalte. A už sme boli fakt zúfali, ja už som to chcel vzdať a nevedel som, že čo budeme robiť, že či sa niekam dostaneme. Vtedy ma vlastne kamoš podržal a povedal, že to dáme, že ideme ďalej, že keď sme sa dostali do polky cesty, tak to musíme nejak dať. A išiel okolo taký metlak, Egypťan s gitarou a pozeráme, že ten by mohol vedieť po anglicky. Tak sme mu povedali, že o čo ide a
a že proste potrebujeme sa dostať a on spravil takú krásnu vec, že nás zobral a pichol nás takto dopredu radu pre 3000 ľudí, že tu sa postavte. A nakoniec tí policajti už keď nás videli takí, že OK, že už to asi trpia dosť dlho, 3 hodiny si nás nevšímali, tak potom nás dali bokom a posadili na loď, z ktorej som nemal nakoniec nič, lebo po tomto zážitku som na nej hneď zaspal, zobudil som sa v Egypte, kde nám rozšlapali celú batožinu nakoniec. Dostali sme sa do Káhiry, kde sme bývali u kamošky, paradoxne u tej, ktorá ma vtedy odnesla domov v Damašku. Takže tu sme sa tak nejak akože zrelaxovali a išli sme pozrieť jedno zaujímavé miesto. To je kúsok od líbyjských hraníc. Je to oáza Siva. A to je vlastne miesto, kde len nedávno postavili asfalt, že doteraz to bolo proste akože odrezané od zvyšku sveta, ale tam idete asi 6 hodín autobusom proste z Alexandrie. A tam je takéto pekné. Nie to moc dobre videl, lebo nebolo to zrovna fotené na kvalitný telefón. Tam je takéto hlinené mesto staré, ktoré ale v polovici 20. storočia prišli prívalové dažde uprostred líbyjskej púšte a spláchli polovicu, takže vyzerá takto, ako vyzerá. No a ono je to, v skutočnosti to fakt vyzerá ako ostrov tá oáza, lebo ona je, okolo tej oázy sa nachádza slané jazero. Je to vlastne len niekoľko centimetrov, ale medzi tými palmami, keď stojíte v tej oáze, tak si vážne pripadáte, ako že ste niekde na mori, lebo proste nevidíte nakoniec toho slaného jazera. Odtiaľ sme išli na Sinaj, na vrch Sinaj, možno na to niečo hovorí, tam Mojžiš dostal 10 a my sme tam proste len chceli ísť sa pozrieť, že ako to tam hore vyzerá, ešte sme tam v noci šlápali a tam je tak akože sightseeing je tam to, že čakáte na východ slnka so všetkými tými pútnikmi. Tak my sme si láhli, že pospíme až do východu slnka. A to som aj jednu z najzaujímavejších zobudení v živote. Lebo počul som nejaké zvuky, otvoril som oči, ak som bol v tom spacáku a okolo mňa takto do kruhu stáli ľudia, nejakí Španieli, pozerali na mňa a spievali kresťanské piesne. Pozerám na nich, že holy crap, že akože čo sa tu deje. Čiže takýmto spôsobom nás zobudili. Nechápem, prečo sa postavili takto nado mňa a začali spievať, ale bolo to zaujímavé prebudenie. Sme počkali na ten východ slnka a išli sme ďalej. Vrátili sme sa vlastne do Jeruzalema, pozreli sme mesto a tam sme vlastne tú našu mesačnú cestu ukončili. A čo som vlastne robil predtým, než som išiel do agentúry, som študoval doktorantúru v Nitre na univerzite a dali mi možnosť, že si mám vybrať tému. Tak mňa strašne zaujímajú proste púšte, nomádi, beduíni, tak som vlastne písal dizertačnú prácu o zmenách beduínskej kultúry. A čiže vlastne som strávil dokopy niekoľko mesiacov aj medzi beduínmi. A tu som vám pripravil jednu vec. Nebudú to poldecačiky na alkohol. Žiaľ. A robil som sýrsku kávu. Nie je to úplne beduínska káva, ale to tu asi bezpečnejšie. Čiže tomu som vám chcel vlastne povedať, lebo káva má veľký význam u beduínov, lebo oni nepijú, teda nemali by. Nalievaš ďalej, prosím ťa? No ja určite nemôžem. Ale tak nie je to tomu sa netrasú ruky po včerajšie zatočné. Ono, s kávou sú spojené zaujímavé veci, lebo keď prídete, na Slovensku, keď niekam prídete, tak vám proste ulejú poldecák niekde na návšteve. A u beduínov je to tak, že prídete, tak vás musia privítať kávou a nalejú vám proste maličko kávy do pohárika a vy ho hneď vypijete. Potom vám nalejú možno ešte druhý, tretí a po treťom vlastne, maximálne po treťom poháriku by ste mali zatriasť s tým pohárom, že už viacej nechcete, lebo je to neslušné. Čo oni by vám akože nalievali ako cudzincovi, ale proste domáci vedia, že 1, 2, max 3 šálky a zatrasú pohárom a vlastne tým sa končí uvítanie. Čiže je to vlastne rituál, ktorý akože musí byť, hoci kto príde k beduínom do stanu, tak je najskôr uvítaný kávou. Ochutnáte, čo vám to bude chutiť, nie je to úplne že beduínska káva, je to len proste štandardná sýrska káva s korením, s kardamom. Je to dneska, že si nazval celý deň do sebu? Áno. Tebe som mal spraviť dnesku. U nás je to naopak, trasieš pohárom, keď si žarujete doliali. No a tých beduínov som študoval v Petre. O nej ste už asi počuli, Jordánska Petra, je to jeden z top pamiatok na Blízkom východe. A je to vlastne skalné mesto, ktoré vytesali na Batejci. Toto, čo vidíte, sú vlastne hrobky. Že neboli to vlastne obydlia, ale boli to vlastne miesta posledného odpočinku panovníkov. Čo je vnútri?
Vnútri je vlastne len štvorcová malá miestnosť, kde bola uložená rakva, tam nič nie je. Ono je to megalánske zvonka a znútra je to obyčajná jaskyňa. Na títo beduíni vlastne, to mesto už je tisíce rokov opustené, či tí beduíni vlastne využili tie jaskyne a bývali v nich, lebo to bola najlepšia ochrana pred útočníkmi a pred zimou. Podobne to lepšie ako stan. Vlastne po Petre sme nevedeli až do začiatku 19. storočia, lebo tí beduíni, ktorí tam žili, ju tajili. Nechceli proste západným cestovateľom o nej povedať. A v 1812 švajčiarsky cestovateľ sa prezliekol za Araba a vlastne objavil tú Petru. Odtedy tam začal cestovný ruch, lebo ľuďom zo západu sa to veľmi zapáčilo. No a z toho vlastne začali žiť tí beduíni, ktorí tam bývali v tej Petre. Čiže začali predávať suveníry, začali voziť turistov na somárikoch, čiže vzniklo tam také zaujímavé multikultúrne prostredie a ja som zistil, že ako to ovplyvnilo práve tých beduínov. A ovplyvnilo to až do takej miery, že poviem vám, keď som spomínal tú kávu, tak nikde sa mi to nestalo u beduínov, ale v tej Petre ma tiež privítali tí akože mladí beduíni, že až poď si s nami dať gin tonic. A som na nich tak zostal pozerať, že to vážne. Čiže klasický beduín vás privíta kávou a tým, že vlastne oni tam tak už žijú s cudzincami, tak nemali s tým vôbec problém uliať. Som dal ešte jednu fotku, že ono v tej Petre to vyzerá troška ako na Tatooine. Potrebovali sme domov na univerzitu poslať niečo, že áno, makáme, že neflákame sa a berieme to seriózne vážne, tak sme si spravili takú jednu fotečku so školiteľom. No a pôjdem vlastne, dáte si tú kávičku, kľudne si dáte viac, ak vám to chutí, neviem, či je to slabé, silné na vás. A poviem o poslednej ceste, v skratke. To bol vlastne na stupnici hardcore od 1 do 10 pre mňa zatiaľ. A ono to začalo asi tak, že jedného dňa mi volal kamoš. On akože študoval réžiu, natáča niečo, tak hovoril, že ide točiť cestu chalanov, ktorí chcú ísť na starej lade 30-ročnej ku Kaspickému moru a idú aj cez Irán a že či im nedám nejaké tipy, že ako sa tam chovať a tak ja som to diplomaticky vyriešil tak, že poviem vám všetko, ale musíte ma zobrať so sebou, že chcem ísť s vami. Tak potom akože chalani súhlasili, ja som ich v živote predtým nevidel, tých chalanov z Lady. No a nakoniec to dopadlo tak, že ten kamoš filmár nakoniec nešiel a išiel som ja, takže sa ten osud troška otočil. No a mali sme asi takúto trasu, že začali sme z Kisuckého Nového Mesta a prešli sme skoro 13 000 kilometrov oblúk cez Turecko, cez Irán, Turkmenistan, Uzbekistan a cez Moskvu, po Balte naspäť. Čiže bolo to celkom hardcore. A keď sme už boli napríklad pri srbských hraniciach, tak colník sa nás pýtal, že kam idete? Sme povedali, že do Iránu. On nás tak pozrel, že na tomto? Sme mu ukázali mapu, sme mali nalepenú takú nálepku, že tady to pôjdeme. On že neverí, že za mesiac na lade, že nehrozí. No tak sme zaujímavo prechádzali tie hranice, lebo keď boli kolóny, tak auto sa nám prehrievalo, keď nešlo, keďže je chladené vzduchom, takže sme ho vždy pretlačali cez hranice. Tak to bol taký pekný pohľad, že sme museli vypnúť motor a proste otlačili sme si to do Srbska, nastúpili a išli ďalej potom v tej kolóne. Čiže celkom halus. No a čo sa nám podarilo, tak my sme za 24 hodín boli v Istanbule. My sme boli fakt, že za jeden celý deň v Ázii, že my sme ani nikde nezastavili, iba Red Bullíky, kávičky, cigaretky, cik pauzy. A došli sme vlastne do Ázie. Zastali sme v Istanbule, tam sa nikde nedá parkovať v centre, tam nenájdete nič na zaparkovanie, chceli sme si aspoň nejaké fotky spraviť. Tak sme zastavili na moste, kde bol zákaz zastavenia a sme odparkovali auto, samozrejme nikto tam neparkoval, nikto nebol natoľko šialený. Tak sme si porobili fotky a takýmto inak spôsobom sme my existovali, že našli sme si niekde nejakú plochu na mape, za mestom, tam sme sa rozložili, prespali a išli sme ďalej. Z Istanbulu to bol troška problém, lebo sme neodhadli, že to je celkom dosť veľké, niekoľko miliónové mesto, či keď sme chceli ísť, že za mesto, s mestom, tak sme asi 2 hodiny išli, kým skončili v podstate domy, fabriky. No, prešli sme naprieč celým Tureckom za pár dní a ďalšia zastávka bol Ararat. V podstate je to 5000-ovka, biblická hora, takisto. Vlastne tu nás sme zakempovali a porobili sme nádherné fotky, o ktoré sme potom prišli. To vám ukážem vlastne, skoro všetko sú to fotky z mobilu a to vám ešte potom ďalej poviem, že čo sa nám stalo. Išli sme cez Irán, cez takéto solné jazera, cez iránsky Kurdistan, ktorý je vlastne na hraniciach s Irakom.
No tu, čo vidíte vlastne tú cestu vpravo dole, tak to už vlastne sa pozeráme do Iraku. Čiže to bolo také celkom zaujímavé miesto, že tam už boli normálne gulometné hniezda iránske, že celkom dostrážená hranica, skrz to, ako to vypadá teraz v Iraku. A inak to bolo že také, že 2-3 tisícovky tie kopce, cez ktoré išla tá cesta. Čiže to bolo celkom zaujímavé. Tá ľada sa moc dobre teda nechladí, keď nejde dostatočne rýchlo. A my sme si robili už srandu, lebo keď sme ho chceli zachladiť, tak sme museli kúriť dovnútra. A vonku bolo 40 stupňov, čiže my sme museli zapnúť kúrenie náplne na nohy. A robili sme si srandu také, že keď sme zobrali plastovú fľašu, dali sme ju pod to kúrenie dole, kde máme nohy, tak za pár minút sme tam hodili čaj, hneď sa spravilo proste, že tá voda mala asi 70 stupňov kedykoľvek. A tiež nás to nechalo, lebo tá auto zrazu už proste nevládalo do kopca. Chalani dokonca vymenili v kopci palivovú pumpu, hodili kameň a za 15 minút mali proste rozobraté v motore vymenenú pumpu. Aj tak to nepomohlo. A nevedeli sme sa dostať, mali sme prehriaté auta, teraz zastali taký kurdi vedľa nás, že on je mechanik, že on nám pomôže. Otvorili kufor, vyťahli takúto prenosnú chladničku, taký kus ľadu, v tej 50-ke položil to na chladič. Chvíľko to tam že to bude dobre. A išli sme ďalej. A inak, keby ste chceli cestovať že po Iráne, tak určite odporúčam Kurdistan. Lebo to bol asi fakt, že najpriateľskejší ľudia, aký som kedy zažil na Blízkom východe. Keď sme sa niekde zastavili v nejakom takom malom motorestiku, že najesť, tak oni od nás nechceli peniaze. Že proste, že odkiaľ ste, že vy ste tu hostia a chceli sme zaplatiť. Že nie, že to je pre domácich tento motor, že to nie je akože pre cudzincov, že vy ste hostia, že od vás peniaze nechceme. Že úplne paradoxne, keď ste niekto boli v Egypte alebo proste v Tunisku, kde sa vám snažia všetko predať, sa opýtate na smer, tak si vypýtajú peniaze, tak Iránci, obzvlášť Kurdi, sú takí, že oni fakt už neprichádzajú do kontaktu moc s cudzincami, že pre nich je to sviatok, keď sa s vami môžu porozprávať a určite od vás nebudú chcieť nič platiť. No potom sme prišli do Teheránu, potrebovali sme si predložiť víza, no a tam sa to podelalo. Dostiam videjko, veľmi krátučké. A povedáme, že ako sme sa k tomu aj dostali. No úplne bežné bolo, že v Iráne sa s vami chceli ľudia fotiť. Proste 5-krát denne vás niekto zastaví, odkiaľ ste a poďte sa s nami odfotiť, že budeme tu mať na pamiatku proste fotku so Slovákmi. To ste sa nám stalo v Teheráne. Chalani vystúpili a najpäť si nás fotili, že čo, že niečo nám tam rozprávali a potom nasadol do nášho auta a pozeráme, že čo robíš, tak sme nasadli za ním, že tu nemôžeš byť. A zrazu som iba videl takých 10 cm od mojej tváre takýto nôž, začal máchať po nás, mňa štrajchol po ruke, iba sme rýchlo vyskakali z toho auta, týpek proste zaradil a plný kotol preč. Tí ďalší vlastne naskákali do auta, na ktorom prišli a odišli. Čiže my sme zrazu zostali stáť uprostred 17 miliónového mesta, proste v žabkách, že nič. Mali sme akorát doklady na sebe, akože pod tričkom a peniaze, ale proste všetko, proste všetká technika, všetky proste fotografie, auto. Proste stojíte zrazu v polke cesty v Teheráne, že fakt, že čo budeme robiť. No a neviem, ako sa mi to podarilo, ja som mal jediný telefón vo vačku, tak prvé, čo ma napadlo, takže s roztrasenými rukami, že odfotím to. Že keby náhodou, že neviem vôbec, akože to boli sekundy. A jak som bol roztrasený, tak sa mi podarilo zapnúť video práve, že nevedel som to odfotiť. Takže som si robil pekný záznam, jak nám zmizlo auto v Teheráne, podľa ktorého sme vlastne potom aj na polícii riešili. To sú tí dvaja moji kamoši. No a to bola druhá kríza na Blízkom východe. Že tu ma taká karma za posledné roky dobehla takýmto spôsobom a proste nevedeli sme, čo máme robiť, tak sme proste odchytili prvých Iráncov v Teheráne, ktorí sme našli, donútili sme ich, že nezavolajú políciu a potom sme to aj s našou ambasádou riešili, vlastne sme boli 5 dní na ambasáde a to naše auto našli po 5 dňoch, niekde za mestom úplne vykúchané, ale našťastie bolo pojazdné, nám ešte ukradli aj také, že autobaterku, svetla, podobné veci, takže my sme, a nám už vlastne končil čas, že čo sme mohli zostať vôbec v Iráne, tak sme teraz uvažovali, že ideme letecky naspäť, alebo akože, čo budeme riešiť. A chalani toto auto, vlastne s ktorým cestujú po svete, pravidelne si akože tak ňuňkajú už niekoľko rokov, oni povedali, že to auto tam nenechajú, že to dajú dokopy a ideme ďalej. Takže aj konzul nám akože hovoril, že chalani, že odporúčanie naše je do lietadla a že kašlite na auto, že neriešte to, že buďte radi, že ste radi. A inak, aby som povedal, aby som teraz nehádzal také svetlo na Irán, ten policajt, ten kapitán, s ktorým sme to riešili, on nám neveril. My sme museli ukázať, že na akom aute sme prišli a odkiaľ. On povedal, že 26 rokov je policajt a v živote neukradli ani peňaženku cudzincovi v Teheráne, že proste neveril nám to. No a
nakoniec sme teda kúpili novú autobaterku, dali sme to dokopy. Výbavu sme samozrejme nemali, takže sme išli tak, že celkom na ľahko. Nemali sme ani náhradné diely, inak čakali nás ešte dosť rozsiahle úseky, takže 500 km cez púšť v Turkmenistane. Nemali sme ani kľúče na dotiahnutie v aute, takže sme celkom trpli, že či to dáme. Ale našťastie po tomto incidente už pri nás šťastie stálo a dali sme to dokonca, že bez defektu. Zvyšných, ja neviem, 6000 alebo 7000 km, čiže mali sme šťastie, nešťastie a pokračovali sme ďalej. Išli sme do Turkmenistanu, takto naľahko, tam sme si ukradli kartóny v obchode, na ktorých sme spávali namiesto spacákov, čiže to bol akože úžasný pohľad. A no vlastne, čo som chcel povedať ešte tú storku k tomu tričku, že toto tričko som mal do Teheránu na sebe, takých pekných 10 dní. A potom vlastne, keďže sme mali zriešiť na ambasády veci a tak, takže som si to tesne pred Teheránom prezlekol a nehal som ho v aute. Celé auto nám proste vybrakuje, to tričko tam nehali, ani sa im nečudujem. A ja som to, keďže akože som ho prežil niekoľko tripov, tak som nemal to srdce akože ho vyhodiť, takže som ho zobral domov, niekoľkokrát opral a odložil. No a vlastne idem naspäť k tomu Turkmenistanu, to je taká Severná Kórea Strednej Ázie, že keď idete do Turkmenistanu, tak tam sú ostnaté ploty, signálne pásy, tie pásy na psov, jak boli u nás, železné opone, že akože tam moc tí ľudia asi značením sa nevedia dostať von. A toto je Aškabat, mne to prišlo zase ako Star Wars mesto uprostred púšte, lebo Turkmenbaši sa rozhodol, že on si postaví proste mramorové mesto uprostred púšte. Takže nič, obrovské štvorprúdovky, kde nechodia auta, ale proste výstavné mesto v Turkmenistane. A zaujímavé na tom je ešte aj to, že Turkmenistan a Uzbekistan sú to dve susedné krajiny, obidve majú, alebo teda Turkmenistan má ropu a v Turkmenistane zaplatíte nejakých 18 centov za liter benzínu, alebo tak, že proste tam sme si užívali to autičku, že sme nepozerali na spotrebu, že to bolo jedno, tam sme to proste liali. A v Uzbekistane zase paradoxne zrušili všetky benzínky, že tam sa chodí na plyn. Takže my sme tam akože OK, že my máme akože benzínové auto, že čo budeme riešiť, takže sme od priekupníkov benzínu kupovali benzín, čiže to bolo najväčšie trouble boli, že kúpiť niekde vodu pre nás, nejaké jedlo a zohnať proste pašovaný benzín. Takže to bola vlastne celá cesta Uzbekom. A toto je jedno zaujímavé miesto v strede Turkmenistanu, uprostred púšte, je to Darveza. A v 70. rokoch tam sovietskí inžinieri hľadali plyn a prepadlo sa im ložisko. A teraz rozmýšľali, že uniká jedovatý plyn, že čo s tým spravíme, že tak zapálme to, ono to zhorí, lebo je pokoj. A oni to zapálili a 40 rokov to tam takto horí teraz. Čiže sa troška prepočítali. Čiže je to 70-metrový kráter, ja neviem, 30 metrov do hĺbky a celé to proste horí. A túto fotku máme od jednej britskej expedície, ktorá mala teda akože foťak, lebo my už sme fakt, že nemali nič. A tam sme tiež išli pešo, lebo typek nám ponúkal, že odvoz na Toyote, na SUVčku, že tam sa autom nedostaneme. My, že to dáme na lade. Prvých 10 metrov v piesku a čau. My sme tam aj auto nechali. No a nakoniec sme to prešli pešo a tí Briti nám potom zaplatili auto náspäť, lebo my sme boli takí šťastí, že to vidíme, že sme vypili vodenku pri tom, ale sme tam tak ležali pri tom horiacom kráteri a tí Briti, že my vám pošleme auto. Oni si rozložili vlastne tábor vedľa toho nášho zapadnutého auta, vlastne kde sme ho nechali, takže sme ešte s nimi potom večer pokecali. No tak to vyzeral náš tábor. Za mnou nie je vidieť, ale mali zaparkované expedičné vozidlá, oni testovali nejaké nové Renaulty, že išli z Francúzska až niekde na Sibír, čo oni tam mali, že pojazdnú sprchu vnútri a neviem čo. A im proste kartóny, ešus z Turkmenistanu, holí bosí tam. A keď nás videli, tak nadali, že tabák, dali nám čisté trička, že chalani, dali nám karimatky, že vyspíte sa aspoň túto noc, normálne povedali mi, že nie, my to na kartónoch dáme. Boli sme takýto pohľad pre bohov. No, že drevo na streche. A tu sme inak našli lepku ťavy, ktorú sme namontovali. Spravili sme si také Mad Maxové autíčko z toho, z ktorého sme potom išli ďalej. Toto je vlastne Aralské jazero vysychajúce, ktoré vlastne Sovieti odklonili dve veľké rieky Amur-Daria a Sir-Daria na zavlažovanie. A tam vlastne obrovské mesta okolo tohto jazera, ktoré sa živili z rybolovu. A to vlastne celé upadlo, to jazero vyschlo za posledné 10 ročia. A tu sme dostali úžasný tip na jednom hosteli, že tam najhorší hotel na svete, že keď ste videli Shining, tak toto je Shining po 20 rokoch.
Takže to musíme dať. Tak sme do toho išli a to bol fakt, že taký zabudnutý manželský pár, v tom meste už skoro nikto nežije, že občas tam zastaví turista. Oni ani moc nehovorili, bolo to troška tak akože desivé. Spravili nám jedlo, z ktorého sme ochoreli. Záchody boli také, že kamoš radšej chodil von, ako na tie záchody. A to sme inak zažili aj vrchol kriminality v Turkmenistane, keď sme takí chorí, zaspali pri aute v púšti, tak nám šakal do rána ukradol pokrievku z ešusu, tak sme to nazvali, že vrchol kriminality. Uprostred púšte vám proste ráno zmizne ešus, teda pokrievka. No a domov sme potom išli cez Rusko, ale to už vám nebudem hovoriť, lebo to už je akože troška mimo toho Blízkeho východu, toto už je len posledná etapa, to už išlo cez Bolesť a cez Vodku, tie posledné poľské úseky. No a inak tú lepku sme skoro nedonesli domov, lebo ruskí colníci najskôr nás nechceli z Ruska pustiť, že máte nejaký papier z kazachskej hranice. A my, že nie. A my, že tak naspäť. Pozeráme, že koľko? 4000 kilometrov? Že nie. Tak sme to tam hádali a potom už akože si našli zase Lotyši, alebo myslím, že Lotyši, že nemôžeme prevážať lepku, lebo že to je biologický materiál, že vyhodí. A Fábo, že nie, že to proste, to je suvenír, to sme nesli 1000 kilometrov na streche, tak nejaká sme to uhrali, takže sme ho dali do kufra. Akože tvárili sme sa, že sme ju vyhodili a pustili nás naspäť. No a posledná etapa, toto je pri McDonalde vo Varšave, kde sme zistili, že my sme ešte zabudli iránsky benzín v kanistri. To je akože fakt, že patok, ten benzín na to tam moc nešlo. Tak sme ešte takýmto spôsobom pri McDonalde dolievali iránsky benzín, všetci na nás pozerali, že akože odkiaľ sme prišli. Čo sa deje, no ale akože šťastne sme došli domov. No. A keď som mal povedať, že v rámci tých ciest, že akože top miesto, že prečo ma to tak fascinuje, asi by som vám povedal, že sírsky Damask, lebo to je akože moja srdcovka, ale už si ani neviem predstaviť, že ako to tam teraz vyzerá. Už keď nie minimálne zničené pamiatky, tak zničená mentalita tých ľudí vojnou. Tak toto je Wadi Ram v Jordánsku. Mňa strašne fascinujú púšte, nomadi. Je to proste miesto, ktoré vás môže na jednu stranu zabiť, je to akože neúprosné miesto, a na druhú stranu vás strašne veľa vecí naučí, vyčistíte si mysel, takže určite odporúčam. A toto je nádherné miesto. A ďakujem za pozornosť.